Pamätáte si na rodinnú nátierku? Syrovo-cesnakovú? Táto chutí presne takisto, len bez syra. V ľahšej verzii, v lákavej mrkvičke z lístkového cesta. Poďme na to! Budem potrebovať také kornútikové formičky, ale keďže ich nemám, spravím si ich z papiera na pečenie. Najprv si ho prehnem, jeden roštek ako trojholníček, zohnem ako taký kornútik a budem rolovať, pričom si pridržiavam tú spodnú špičku, aby sa mi nerozišla. Odstrihnem tieto dve strany, čo sa mi prekrývajú, tak ich zahnem a celé takto dookola pekne zahnem a držím mi to. Keď ich mám vyrobené, dám ich bokom, odbalím si lístkové cesto, narežem asi také 2 cm pásiky, jemne si ho natiahnem, pozor, aby sa neroztrhol, namočím ho celý troška vodou, zoberiem ten kornútik, začnem na špičke takto omutávať a pokračujem smerom dohora, tak aby sa mi vždycky prekrývalo také 1/3. Krútim, túto poslednú časť na to jemnúčko zatlačím a máme taký krásny kornútik. Pokračujem so všetkými. Takto ich mám. Ja idem postriekať ešte olejom, alebo ak chcete, môžete potrieť vajíčkom. Ale ja to nechám, aby to bolo takto úplne vegan. A vrch posypem údenou mletou paprikou, ktorá je veľmi blahodárna pre srdiečko a tenké črevo. A ešte nám to parádne ochutí svojou chuťou. Idem ich dať zapiecť. Medzi tým si idem urobiť plnku. Budem potrebovať hefu, čo je konopné tofu z konopí zlúpaných semienok. Je veľmi blahodárne pre mozog, srdcovo-cievny systém, sústredenie a môžu byť deti, tehotné ženy, dospelí aj seniori. Skvelý aj pre športovcov, pretože je bohatý zdroj bielkovín. Takto krásne ho rozpučím vidličkou. Zeler si idem nastrúhať na jedno. Asi takéto množstvo. A zeler je fantastický pre pľúca hrubé črevo. Jemne ho iba posolím a nechám ho nejakých 15 minút odstať. Ešte má takú parádnu funkciu, že eliminuje vietor v tele. To znamená, že vietor znamená tyky, trás, ale aj stres. Takže ak máte niekto veľa stresu, používajte zeler, bude vám oveľa lepšie. Do hefu si pridám troška horčice. Pretlačiť nám strúčiky cesnaku. Cesnak je antibakteriálny, protivírusový, protiplesňový. Nakrájam si ešte pažitku na malé kúsočky. A pridám ju dnu. Náš zeler zatiaľ pustil šťavu, takže ho vymačkám. Pridám do natierky. Teraz to celé osolím ružovou himalajskou soľou, ktorá je veľmi blahodárna pre obličky a močový mechúr a dodá minerály a stopové prvky. Pridám citrónovú šťavu, ktorá vitalizuje pečeň a žlčník, vegánsku kyslú smotanu, aby sme to mali krásne krémové, sušené lahvodkové droždie, ktoré nám dodá chuť syra, štipku kurkumy, ktorá má protizápalové vlastnosti a rozmiešam to. Ešte pridám kvapku konopného oleja, pretože vitamíny sa rozpúšťajú v tukoch, má veľa omega-3 mastných kyselín, štipočku čierneho mletého korenia, pretože tu sa vždy kamaráti s kurkumou, tedy sú úplne v symbióze. Nechám to chvíľočku postáť, nech sa prepoja všetky chute. Ochutnám to. Akože mega. Vyzerá to fantasticky. A chutí to božsky. Po 15 minútach to mám krásne upečené. Tieto naše mrkvičky necháme úplne vychladnúť a potom veľmi jednoducho si chytím a vytiahnem stadiaľ ten papier na pečenie. Ide to dobre, len dávajte pozor, sú veľmi krehučké. Teraz si dám do cukrárskeho sáčku ozdobnú špičku na zdobenie. Celé si to vložím do pohára. Lepšie sa mi tam bude dávať plnka. Tak si ju tam vložím a môžeme zdobiť. Vezmem si kornútik a budem tlačiť plnku dnu. Tak. A pekne takú ozdobnú špičku. A ako vniatku zoberiem petržlenovú vniatku a zapichnem to dnu. Máme krásnu mrkvu. Ukladám si mrkvičky vedľa seba. Do stredy môžem dať ešte pár lístkov rukoly. No čo poviete, ako sa nám to vydarilo? Vyšli fantasticky, lepšie ako som očakávala. Poďme ich ochutnať. Mňam. Úplne to chutí ako tá rodinná nátierka, čo bola syrovo-cesnaková. Len bez syra. Táto mrkvička je chrumkavá na povrchu, kerebo má vo vnútri. Ak chcete potešiť deti aj dospelých, verím, že tieto mrkvy zmiznú zo stola ako prvé. Viacej tipov a receptíkov na hefu.sk, na Facebooku, na Instagrame hefu, konopné tofu. Majte krásny dníček, ahoj!